Vieš niečo o tom gangu? Vydierajú dosť tvrdo. Chcem, aby odišli, aby zmizli zo štvrte. To znie ako problém. Síce problém, ale ktorý vieš ty vyriešiť. Oni sa vrátia. Tentoraz ich bude viac. Dokážem to, len mi musíte dôverovať. Vystrašíme ich na smrť. Agent. V piatok o 21. na Wow.